No kde si tuším, ale s tým mesom na nás šetril. Keby som ťa mohol poprosiť, sol, všetko bolo nedochutené. Zemiaky sú fajn. Pre mňa vyzerajú už jak raz použité. Aj to chutnal, keď si to varím? Ako môžeš variť bez chutnania? Pretože dáva na svoju intuíciu. Asi by sa ňou nemal riadiť, lebo očividne mu zlyhala. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.